Vítajte na Slovensku, v Bojniciach. Čo všetko môžete v našom malebnom meste vidieť? Napríklad zámok, ktorý sa nachádza priamo za nami. Taktiež tu máme nádhernú zoologickú plnú zvierat. Sú tu tiež významné termálne kúpele, ktoré majú stáročnú tradíciu. A ešte kúpalisko termálne. Vidíš, na to som zabudla. Aha, veď v Bojniciach a okolí je oveľa viac atrakcií, ktorých ľudia môžu tráviť svoj čas. Na tomto našom starobilom bojnickom námestí s lipami sa sobotu 18. júna bude konať bojnický letný slnovrat. A čo sa tam bude diať? Bude tam veľa hudby, veľa tanca, veľa jedla. A nebudú tam náhodou aj nejaké stánky? No budú aj stánky, v tých sa bude prezentovať miestna ponuka cestovného ruchu. No a večer zapálime ohne, ktorými si pripomenieme magické svetojanské zvyky.